Zatiaľ, čo si Hrajnoha vyrovnal účty s medveďom, trávnice sa nám tu začali trošku rozťahovať. Ešte, že máme toho slotovčíka. Keď brnkne do tej gitary, sadajú na neho ako muchy na one. Na med. Bol som v meste Žiline, ze Žiliny v Trenčine. Ešte som nevidel takého dievčaťa, ako moja milá je. Spoznal som ju v pochode.